Momentálne na výstave vlastne Miloša Alexandra Bazovského máme vystavené diela takmer z každého obdobia jeho vývoja. Je to pekný prierez vlastne celou jeho tvorbou. Veľmi dôležitú úlohu v jeho živote zohralo práve priateľstvo so Zoltánom Paluďajom, a s ktorým sa zblížili počas cesty do Paríža, a taktiež s Jankom Alexím, s ktorým sa zblížili už počas štúdií v Prahe. A Bazovský sa počas tých štúdií stále vracal na Slovensko, hľadal tam tie námety a cestoval po tej krajine, vracal sa do rodných Turian a bol fascinovaný tým, ako tam ľudia žili. A Aleximu sa to veľmi páčilo, takže sa k nemu potom pridal. A po ceste vlastne do toho Paríža sa tak zblížil sa podstatne viac aj so Zoltánom Paluďajom a ten sa k nemu potom pridal tiež. A tieto potom vlastne námety, ktoré zachytávali počas leta, im slúžili v zime, kedy sa zavreli do ateliéru a snažili sa to, čo vtedy videli v tej krajine, dať do tých svojich maliarských prác. A popri tom, ako v tom ateliéri vlastne pracoval, tak usporadúvali v Martine spolu s Paluďajom a Alexím rôzne semináre, diskusie s umelcami, kde dávali priestor umelcom, aby prezentovali svoju tvorbu a zároveň sa snažili vlastne oboznámiť aj širokú verejnosť s umeleckým dianím. Čiže by sme to mohli chápať ako počiatky nejakej galerijnej pedagogiky alebo teda vlastne umeleckého vzdelávania. Pre všetkých troch bolo príznačné, že sa snažili nejakým spôsobom dištancovať od tzv. Monumentalizačného prúdu a historizujúceho naratívu, ktorý bol prítomný napríklad v tvorbe Martina Benku. Každý iným spôsobom a ten Bazovský sa dištancoval ešte o niečo viac ako ten Alexi. A rozdiel medzi nimi bol, že Martin Benka prežil skoro celý život v Prahe, čiže si idealizoval ten slovenský ľud. Ale Bazovský išiel do tej krajiny, on cestoval a videl, čo sa tam naozaj deje a čo tam je. Takže to ich v podstate odlišovalo, že on chcel zobraziť tú skutočnosť, ktorej bol svedkom. To bolo niečo, čo bolo v tom čase takým fenoménom, že sa ľudia, umelci inšpirovali folklórom. Aj ho to v podstate spája s umelcami, ako bol Gauguin. Čo si myslíte, že čo je na Bazovskom a jeho tvorbe nadčasové? To, že nebol poddajný akémukoľvek režimu, že vlastne išiel si svojou cestou, ktorú pokladal za správnu alebo ktorá ho bavila. Páčilo sa mi, že sa nebál a že experimentoval s tou formou. A že ostal vlastne sám sebou.